Čaute, my sme chalani z DAZ Cenica. A máme povianočné testy. Pozimné, predsezónne. To už inám. 1, poď. 2. 3, poď ešte 2. 4, poď ešte 1. Naber. Dobre. To už si mohol dotáhnuť. Aleluja. To nestačí, keď budem, že minútu vysať. Nedá, nie je to ekvivalent aspoň 2 hýbov. Jaj, mami. Dobre, jebať na to. Už nemáme ďalší pásku. Vidíš, to je všetko. Znáš sa. Ale to nejde. To je malé, ja si mi na. Poď. Ne, ja ti jekám, ja nic prosím, no babu. Ináč vy máme niekde tabulky, jak to bylo opäť. Áno. Ináč sloníš mu záber. Takže má iba 2. 6. Koľko som mal predtým? Neviem. 4 tuším. Ja som to kúkal. Pozri to. Na telefón mi stavme, to nestačí. Dávaj! Aspoň sa to zaokrouhol, už som nešmíkal jemky do piče. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ešte 1 dáš. Ešte 6. 6. Naber. Dobre. Natahuj ti nohy! Špičky! 8:21. Kúka daj sem. Pozor! Start! To je ono! Zaber! Nevypustíš! Pozor! Start! Zaber Edo! Kurva, to je bih! Natáhni tenko, kurva, natáhni ho! A inak môžeš dať intro do videa inak, nejaké také potom, lebo... Otoč sa trošku doľava. Pozor! Start! Stačí, však ja to aj tak on je istý. Štart bolo skorej než tlesknutie inak. Dávaj! Píče, vysoký si do záberu sa mi nedáš. Dávaj, Danu. Makaj na tie ruky! Pravý púl čeká, makaj! 8:26. Pozor! Start! Dávaj! Nevypúšťaj to! Pracuj, poď! Presne o 1/100 rýchlejšie. Yes! Ja to ešte dopilujem do štafety, to nič. Mám 5 centů. A myslím, že časovo by sme sa mali asi už aj pozbíjať. Za chvíľku je štveť, ešte takto, jak musíme schovať. Ja už o 11. Inak chodí, prosím ťa. Jaké je počasí tam hore? Dúfal som to zapojiť. Čo sa s tým deje? Musíš to dopuknúť. Aj takto dáš posledný. Chalani, vy máte maturitu, prosím vás. Daj. Nemusíš dať rýchlo, to len trošku musíš. Jo. Hlavne, že som chceli dať, to nevadí. 2, 4.
presne tu. Áno, áno. 2,18. Stoj. 2,20. A odraziť niekam. To je neplatný. Aj z ľavú nohu sa posunul, ale 2,15. Snažili sa pred sebe, ale ty kokot, čo ti jebe, to jak skáče, jak žaba poje. No, 2,5. Jak vyjebaná žaba. Ani piču, ja sa bojím jak kokot. Ja 2,33 si zapustil, no. Však ono sa nemusí robiť všetko naraz. Pekne, No, dobrý. 2,7. 2,65. 2,65, že... Mokne mi tam. Jebem vám aj na takú onu. Dobrý, čemu si šiel skákať, kurva, ty smolníko pojebaná. Palčáková, či jak sa volá. 2,30 2,20. To dome. Ej, jaj. Čau ti, ty gogo! Drugo pitlíka mám na hlave pitlík.